Mala pokrk spoločenskej pretvárky a predsudkov voči ženám. Vraj ste ozajstná doktorka. Na okolí v živote nikto nepočul o žene lekárke. To nič, niektorá z musí byť prvý. A tak sa vydala za ilúziou slobody. Ak to chcete prežiť, musíte si pomôcť sama. Potrebujete len šťastie. Ty tu naozaj bývaš? Vlastne my všetci. Aby čelila ešte väčším výzvam. Ja som lekárka. Podľa neho ste bláznivá biela žena. Ja ju volám mama. Obľúbený americký westernový seriál Doktorka Queenová. Od 10. júna na Trojke.